Ahojte, moje meno je Maxine a ja vás vítam u ďalšieho videa. Toto je tá hra, ktorú ste si všetci vyprosili, musí to byť bohužiaľ v takéto grafike, nezatvárajú tu. A takže všetci ste si vyprosili Garry's Mod Proband, tak tu ho máte. Tak tu ho máte, no, Proband, otvor. No, bože, než hovorím, no, nevadí. Vidíte? Fly Killer sa volám na Steame. Mal som, zradíme novú mapu, čo? Tak mal som tam 2 killy, teraz mám 1. Probhan ma ako popravde baví. Počkaj, tu už som bol. Hej, tu som bol. Hop. Vyskoč tam. Kde je ten rebrík? Tam. Vidíte, toto je pro parkour. Tak. Nič. To je nič. Namieriť a nič. Ok, vyzerá to tak, že... Ne. Ježišmária. Dobre. Nie, to ako byla. Hej na to. Krása. Krásne sme to rozpili, dámy a páni. Krásne. Ježiš, to blán. Hop. Inak podozrivo veľa melónov. OK. Nič. A jak to, že to nikto není? Ježišmar, to on. Nič. Zabagované. Tu niekto? Nie. To tiež nie. Zomrel som. Mysteriously, čo znamená, že nikto nevie, jak som ja zomrel. Takže v podstate, no. Takže táto hra, toto ste si naozaj vyžiadali vy. V komentároch mám 3 komentáre o tom, že chcete teda Garry's Mod Proband, všetci traja, lebo ste len traja písali a to mi nevadí. Zasiaľ som 10 odberateľov, takže začnem ako súťažou a to už poviem do ďalšieho videu. Teraz sa poďme radšej venovať tejto hre, v čomž som zábil a nikto nevie ako. Teraz sa pozrieme, mám 170. Môžem si kúpiť na jedno, no. Jump pack. RPG. A si kúpim potom crossbow. No, ešte si dáme jednu hru a za propou. Takže tak nejak, aby to bolo viacej funny. Teším sa, aký budem problém, lebo môžete využívať taunty. A som tretí. Čo? Dvakrát som zomrel, mám 0 killov, ako naozaj, však som dal 1 kill. Dobre, aby ste si mohli všimnúť, sa volám Fly Killer, už som teraz tretí, tam napravo. A mám takú profilovku modrú a na tom je napísané potom ešte, že YouTube, viete, taká fotka vyplnená modrou. Ako sa darí našim chlapcom? No vidíte, ideme za prúpa. Kde to je tá vec, čo som to chcela? No. Áno, dobre. Aj toto môžeme byť uhni. Starovší. No. Máme 5 sekúnd. Wow.
Dobre, že to môže byť aj trochu podozrivé. Dobre, tak sem pôjdem. A tamto sa... Nie, takto. Áno, teraz som na tomto val. No. A ja už nevidím. Oh my god. Trololo. Hop. Nie. Dobre, dáme si ešte možno jednoho, tak to strihnem. Dobre, takže sme späť a ideme teraz zase za Hunterov. Takže by mi to mohlo prejsť časti a dať ďalší kill, aby som nemal ten jeden. Tým pádom tu 0 četa mám. Takže mám tu bohužiaľ len SMGčko a crowbar. Gravity kill, čo? Ktorý plá? Ja. Dobre. Dobre, takže toto je posledné kolo, aby to video nemalo nejak extra veľa. Maximálne tak do nejakých 10 minút to má. Dobre, tak poďme ešte jednu hru za tých propov. Či pána, ten bol dobrý. Dobre, ten není. Nič. Dobre. Nemôže byť radiátor? Nie, asi nie. Dobre. Nič. Dobre. Pozrieme všetky balíky, čo sú tu. Aby to bol dobrý unboxing. Pekné. Vyzerá to tak, že tu nikto není. Ešte skontrolujem druhé vecka. Fuj. Takže preto o mne toľko vieš. Fiona, počkaj. Poboskaj. Čože? Len tak ich môžeš zachrániť. Nezavadzaj mi. Predtým si verila, že jediný boss môže všetko vyriešiť. Nič. Tu nikto není náhodou, nie? No tak chlapci, kde ste? Dobre, môžeme ísť ďalej. Nie, seklo to trochu. Dámy a páni, takto to vyzerá, keď čo seká. Niekto teraz ani nevidí, ani von. Nerozumiem tomu. Nedáva to žiadny zmysel. Bosk pravej lásky mal všetko napraviť. Podľa mňa to niekto bude. Toto tvrdili aj mne. Pravá láska ma z tej veže nedostala. To ja. Zachránila som sa sama. Dobre. Nechápeš to? Je to všetko Tak potom nič. Je to skutočné. Ako to môžeš vedieť? Vyrastal si zamknutý na dračom hrade. Nič. Co to je? No. Plakal si každú noc a čakal na pravú lásku, ktorá nikdy neprišla? Také luna. Ale ja som tvoja pravá láska. Oh my god. Kde si bol, keď som ťa potreboval? Či kokos. Chlapči. Môžeme ísť späť. Dobre, podľa mňa to niekto bude. Koľko máme? Máme ešte minútu, chlapci. Nie. Bosk nezabral. Pretože Fiona ma nemiluje. Nič, nikto to asi, no tak dobre. Tak to boli. Tak sú dole, chlapci. Au. To bolelo. Pekne to tu prevratili na ruby. Čo to bolo?
Čo? Niečo som tu videl, ale ja neviem čo. No, kde ste? Tu je. No. Dobre. Dáme si, môžeme sa dať posledné kolo. Tak si dáme posledné koleno. Dáme si posledné kolo za prúpou. Dobre. Nie. Áno, teraz takto. Ešte máme 7 sekúnd, tak rýchlo zdrháme na druhú stranu. Tak to možno ani nestíhame. To je dobre, to je dobre. Dámy a páni, čo to je to najlepšie. Tu ma nikto nikdy nenájde. Čo? Tak to ma dámy a páni nenájdu. Čakať. Počkaj, viete čo, ja vám to teraz takto pustím. Ja vám to pustím takto. A dúfam, že to bude počuť. Toto vypnem, tak pekne. Dobre. Už ma to vidí. Nič. Fúha, toto je kránce trlo, keď to zohnem. Troll. Ježiš, co to ani nemôže dostať. Beké stoličky zabagovaný. A ten sa nedostane, tak si nastrihnem. No tak nestrihnem, aby ste mali väčšiu zábavu. Teraz to už som vypol slúchadla, aby ste aj videli, čo počuli. Dobre, ja sa to budem tantovať. Hejteri, ako ste hejteri, tak to nebolo nič s hejtermi. Aspoň dúfam. Jak to padol. Ešte tam jeden. To je dobre. Dobre, toto video... Počkajte, prosím, to zase strihnem. Dobrá muzika. Takže dámy a páni, už o mne vedia, že tu niekde som, lebo táto hudba tu hraje, tak ja to ešte strihnem, alebo aby som mohol na YouTube. A ešte rýchlo, dámy a páni, ja som posledný pro... Dobre, tak dámy a páni, sme už len dvaja. Dobre, dámy a páni. Už mi tu hraje strašne veľa tamto. Vidíme, áno. Hunter's Win? Čo? Však sme dvaja. No dobre. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, koment a subscribe. Máte sa, čaute. A chcem sa s vami zlúčiť.